Finančnú dotáciu, ktorú schválila vláda počas minuloročného výjazdového rokovania pre košické materské a základné školy, je vo výške 1,4 milióna eur. Z tejto sumy bolo vyčlenených 1 384 500 eur na školstvo. Menšie investície vo výške 481 000 eur už boli vyčerpané. Zvyšné peniaze by mali byť využité do konca roka 2015. Rekonštrukciou prejde celkom 14 školských zariadení. Prevažne išlo o opravy striech, podlah, takmer vo všetkých školských zariadeniach sa vymieniali okná, pretože mali už veľakrát aj niekoľko desiatok rokov, takže naozaj doslúžili, tak bolo potrebné to vymeniť a taktiež pôjde o rekonštrukciu školských bazénov, ktoré využívajú žiaci z viacerých škôl v Košiciach. Najväčšou investíciou je oprava bazéna na základnej škole Družicová. Bazén využívajú žiaci z 11 škôl a na túto rekonštrukciu bolo vyčlenených 340 000 eur. Ďalších 113 000 eur bude využitých na opravu budovy bazéna na základnej škole Tomášikova, ktorý využívajú žiaci z 10 škôl. 30 000 eur si vyžiadala oprava telocvične na základnej škole na Jenisejskej ulici, kde boli vymenené podlahy, opravovali sa múry, sociálne zariadenia aj elektroinštalácia. V prvej etape bola dokončená aj základná škola Krosnianska 2, Kežmarská 28, materské školy Palárikova 22, Zuzkin park 2, Jenisejská 24, Ipeľská, Poľov, Šebastovce, aj základná umelecká škola Irkutská 1. Podľa primátora Košíc aj v budúcom roku budú hľadať financie na riešenie havarijných stavov v školských zariadeniach v správe mesta. Práve takéto úpravy zlepšujú podmienky pre tisíce detí v Košiciach. Anna Činčárová, Televízia Naša.